Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za slovo. Mojou dnešnou úlohou je vám predstaviť, ako vlastne fungujú zakázané látky v praxi. A s tým sa stretávame v podstate každý deň na antidopingovej agentúre v súvislosti či už s liekmi alebo s výživovými doplnkami. Obe tieto kategórie spĺňajú isté svoje náležitosti, takže vám skúsim trošku predstaviť, že ako to vyzerá u nás v praxi. A začal by som teda úvodom o zakázaných látkach. Jednak tento zoznam zakázaných látok vydáva Svetová antidopingová agentúra raz ročne. V prípade potreby sa to samozrejme môže stať aj v priebehu roka, hocikedy, keď je táto potreba. A v podstate čo sa u nás zmenilo novým zákonom o športe je, že tento zoznam zakázaných látok máme implementovaný v zákone vo forme vyhlášky, ktorá sa teda každý rok novelizuje podľa nového platného zoznamu zakázaných látok. A zároveň máme teda trestný zákon, kde sú zadefinované látky s hormonálnym a steroidným účinkom. Tieto zoznamy sa niekedy mýlia, pretože je vám asi jasné, že keď je niečo zadefinované v trestnom zákone, tak to bude mať inú legislatívnu dohru, ako keď je to forma vyhlášky, kde sú uvedené zakázané látky, ktoré teda športovci nemôžu užívať. Takže v tej vyhláške máme zadefinované všetky látky zo zoznamu a za tieto v podstate športovec nemôže byť potrestaný podľa trestného zákona. Iné je to samozrejme v prípade steroidných látok a látok s hormonálnym účinkom, ktoré keď športovec či už užíva, distribuje alebo nejako s nimi manipuluje, narába, tak môže byť potom stíhaný aj v tej trestnoprávnej rovine. Samotný zoznam zakázaných látok teda spočíva predovšetkým v tých látkach a tá látka sa nedostane na zoznam zakázaných látok len tak, ale musí spĺňať isté atribúty, a to konkrétne, že musí byť teda preukázané, že zlepšuje športový výkon, prípadne alebo spôsobuje ohrozenie zdravia športovca, a samozrejme stále dodržiavame myšlienku čistého športu, takže ak by takáto látka vlastne narúšala tú integritu, tak je tiež zaradená do zoznamu. No a rozdelenie zoznamu zakázaných látok má teda pár sekcií. Sú to predovšetkým trvalo zakázané látky, ktoré sa teda testujú počas celého roka alebo každého obdobia. Potom máme látky zakázané počas súťaže, takže tie sa testujú a kontrolujú vyslovene počas súťaže. Takisto máme látky zakázané v určitých športoch, kde patrí napríklad alkohol, ale k tomu si potom povieme niečo ďalej. A najskôr teda trvalo zakázané látky. Ako som spomenul, tieto látky sú zakázané teda trvalo a kontrolujú sa počas každej dopingovej kontroly počas celého roka. Máme tu niekoľko skupín, iba v skratke vám ich predstavím. Tá najhlavnejšia skupina, alebo prvá, sú anabolické látky. Samozrejme stále platí, že tieto látky sa štatisticky zachycujú najviac. V podstate tie celosvetové štatistiky sa každý rok opakujú a anabolické látky to bývajú zväčša okolo 50%. Čo sa týka peptidových hormónov a rastových faktorov, tie sa tiež dostávajú do popredia. Z tejto skupiny je možno najznámejší hormón eritropoetín, ktorý sa teda dlho spájal s cyklistikou a zneužívaním tejto látky vo vytrvalostných športoch. Ďalej tam máme beta-2 agonisty. Do tejto kategórie patria predovšetkým lieky, ktoré sa používajú pri alergiách a astmách. Kedysi vlastne športovci museli všetci žiadať o terapeutickú výnimku, keď mali teda astmu alebo ochorenie, ktoré vyžadovalo užívanie týchto látok. V dnešnej dobe už je to trošku zjednodušené, platia tam isté výnimky, takže máme tam tri látky, ktoré športovci môžu užívať v inhalačnej forme, čo je teda najčastejší spôsob, ako sa tieto ochorenia liečia, takže v tejto dobe už je to trošku pre športovcov jednoduchšie. Ďalej tam máme hormonálne a metabolické modulátory, a teda diuretika a maskovacie látky. Čo sa týka látok zakázaných počas súťaže, tak z tejto skupiny sú najviac zneužívané stimulancia,
Tu si treba uvedomiť, že stimulancia sa nachádzajú aj v niektorých voľnopredajných liekoch proti chrípke, prechladnutiu, kašlu a podobne, takže športovec si musí byť vedomý toho, že či sa ide zúčastniť súťaže, vtedy si musí dávať pozor, aký liek proti prechladnutiu užije, pokiaľ je v mimosúťažnom období, tak to nie je až také závažné. Ďalej máme narkotika, kanabinoidy a glukokortikoidy. Tu by som sa možno pristavil pri tých kanabinoidoch. Je stále taká veľká diskusia, že či by mala byť alebo nemala byť marihuana zakázaná, pretože vo väčšine športov tá marihuana má skôr opačný účinok na ten športový výkon, ale stále je to nelegálna droga, aspoň teda vo väčšine krajín Európskej únie a aj teda sveta, takže táto látka je zakázaná hlavne kvôli tomu tretiemu bodu, ktorý som spomínal, že porušuje teda tú integritu alebo ducha športu. Ale stále teda aj športovci je teda veľký taký názor, že marihuana by zakázaná byť nemala. Je zatiaľ teda zakázaná stále počas súťaže. Už som dostal teda aj takú otázku, že keď je zakázaná počas súťaže, tak kedy môže túto látku športovec užiť mimo súťažne, aby mu potom nebola počas súťaže nájdená. Na tú otázku je dosť ťažké odpovedať, keďže THC sa vlastne kumuluje v tukových tkanivách a udržiava sa v tele športovca niekedy aj pol roka, takže neviem na toto odpovedať, že kedy sa môže športovec, jak sa to hovorí, dohúliť, aby teda bol potom počas súťaže čistý, takže ťažko povedať. No a okrem zakázaných látok máme aj zakázané metódy. Z týchto metód je taká možno najčastejšie používaná práve manipulácia s krvou alebo s krvnými zložkami. Opäť si trošku pomôžem cyklistikou. Určite ste zachytili príbeh Lance Armstronga, ktorý teda od 96. roku vyskúšal všetky tie látky, o ktorých som teraz hovoril. A keď už sa prišlo na to, ako odhalovať látky, tak sa začalo manipulovať s krvou takým spôsobom, že boli buď autologné alebo homologné transfúzie, takže športovec namiesto erytropoetínu si dal odobrať krv 3 mesiace pred súťažou a potom počas súťaže mu táto vlastná krv bola reinjektovaná do tela. Takže si viete predstaviť, že dokázať takýto spôsob dopingu nie je vôbec jednoduché, keďže športovcovi sa dáva do obehu jeho vlastná krv, tak to bol vlastne aj taký popud Svetovej antidopingovej agentúry, prečo sa zaviedli biologické pasy s krvným modulom, kde sa tieto parametre dajú trošku lepšie pozorovať. Čo sa týka genového dopingu, tak to je v podstate taká novinka, ktorá zatiaľ nevieme, či už funguje, alebo už je tu dlho, alebo ešte len príde. Ale tak, ako funguje genová terapia pri rôznych závažných ochoreniach, tak v princípe prečo by nemohla fungovať aj v prípade podvádzania. Vždy to tak fungovalo, že najskôr sa vynájde liek a potom sa zneužije. Takže vpraviť do tela vírusom gén pre erytropoetín, ktorý by potom vlastne stimuloval alebo teda tvoril telu vlastný erytropoetín, je možno pre niekoho science fiction, ale ja by som sa teda vôbec nečudoval, keď o pár rokov zistíme, že takto to tu fungovalo. Okrem zoznamu zakázaných látok máme aj monitorovací program a ten vám chcem iba približiť, aby ste vedeli, čo to je. Na tomto zozname sú uvedené látky, ktoré sa teda monitorujú, čiže nie sú zakázané. A tento program slúži na to, v podstate na zber, dajme tomu, štatistických údajov, že či je teda nejaká prevalencia týchto látok vo vzorke športovcov. Keď by sa prišlo na to, že niektorá z týchto látok sa naozaj masívne vyskytuje v tele športovcov, tak by sa začala prehodnocovať a mohla by byť zaradená na zoznam zakázaných látok. Sú tam teda hlavne stimulancia, ktoré sa teda stále sledujú, či sa zneužívajú, prípadne narkotika, ako je kodeín, hydrokodón, tramadol, potom užívanie glukokortikoidov inými cestami, ako je povolené a podobne. Tak, to by bolo k zoznamu zakázaných látok taký úvod. No a dostaneme sa k tej pointe, čo vás bude možno viac zaujímať, a to je súvis s liekmi a s výživovými doplnkami. V podstate agentúra poskytuje odborné konzultácie športovcom, či môžu alebo nemôžu tieto látky alebo lieky, výživové doplnky užívať. A na úvod treba povedať, že z legislatívneho hľadiska je liek a výživový doplnok niečo úplne iné. Sú tam uvedené aj právne predpisy, ktorými sa naša krajina riadi. A
z nášho pohľadu ako organizácie, ktorá teda robí konzultácie k týmto látkam, tak v prípade liekov to máme veľmi jednoduché. Aj niektoré lieky obsahujú zakázané látky, ale keďže lieky sú prísne regulované a na trh sa ten liek nedostane len tak, tak podľa zloženia je celkom jednoduché povedať, či športovec môže alebo nemôže tento liek užívať. V prípade, že ten liek obsahuje zakázanú látku, môže podať žiadosť o terapeutickú výnimku a keď teda podloží, že naozaj je to nutné, tak tá výnimka mu je udelená. Takže tu je ten proces celkovo o dosť jednodušený, ale v prípade výživových doplnkov, keďže sa riadi iným právnym predpisom, máme problém, pretože nemôžeme brať ako jasnú vec to, čo je uvedené na etikete výživového doplnku, pretože veľakrát sa stáva, že tieto výživové doplnky obsahujú aj niečo, čo ten výrobca neuvádza. Niekedy sa to označuje ako kontaminácia výživového doplnku. Ja osobne si neviem predstaviť, ako takáto kontaminácia prebieha, že sa v úvodzovkách znečistí výživový doplnok nejakým steroidom. Áno, kde sa ten steroid nachádza, že na výrobnej linke len tak bol teda nejaký norandrosterón položený a náhodou sa dostal do toho lieku. Takže osobne si myslím, že to je skôr teda cielená kontaminácia a nie iba nejaké znečistenie, ale z nášho pohľadu je veľmi ťažké posúdiť, keď sa športovec pýta, či môže alebo nemôže výživový doplnok užívať, tak dať mu to stanovisko, že áno, môžete, tento doplnok je čistý, je naozaj veľmi náročné. Výživové doplnky sú naozaj asi vec, ktorá teraz vo svete naozaj je veľmi rozbehnutá. Máme výživové doplnky už skoro na všetko. A z nášho pohľadu ako antidopingovej agentúry, my sme tu neni od toho, aby sme športovcom hovorili, že keď máte takýto a takýto problém alebo takýto stav pri športe, že tento doplnok užívajte, lebo vám to pomôže. Na to sú tu výživoví odborníci, ale z nášho pohľadu ide hlavne o to, že keď už športovec užíva nejaký výživový doplnok, aby potom nebol z toho problém, že sa mu v tele zrazu objaví steroid a on nevie, kde sa mu tá látka vlastne v tele vyskytla. Takže snažíme sa pri našich edukačných činnostiach, alebo teda pri prevencii, pýtať športovcov nejaké základné otázky, že viete vôbec, aké výživové doplnky užívate, alebo len vám niekto dá nejaký súbor tabletiek, ktoré si dáte každé ráno, každý večer. Viete, čo tie tabletky v skutočnosti majú vlastne s vašim športovým výkonom spraviť? Sú vlastne na to, aby vám podporili regeneráciu, alebo na to, aby vám dodali energiu počas športového výkonu? A teda z mojej osobnej skúsenosti športovci, alebo je veľká skupina športovcov, ktorí nevedia, prečo tieto výživové doplnky užívajú. Niekedy je to len preto, že hlavne v tých nižších vekových kategóriách kamarát donesie do šatne niečo, čo je zázračné, tak samozrejme to chcú mať potom všetci a vôbec nevedia, o čo sa jedná. O tej opatrnosti potom už ani nehovoriac. Tu by som ešte zdôraznil, že čo sa týka konzultácií s liekmi, tak sa tiež snažíme ísť trošku s dobou, takže sme vytvorili portál www.zakazanelatky.sk, kde si športovec môže napísať liek a tá databáza mu odpovie, či je tento liek povolený alebo zakázaný, prípadne či je zakázaný iba počas súťaže. To je síce super, ale pre športovcov by bolo veľmi vhodné, keby existuje také niečo aj s výživovými doplnkami. Takáto databáza zatiaľ teda u nás nefunguje, ale teda v niektorých zahraničných krajinách, hlavne teda v Nemecku, existuje takáto možnosť, že si viete pozrieť zoznamy výživových doplnkov, ktoré boli otestované a teda sú zaradené buď teda do tej skupiny, že sa tam nič nenašlo, alebo že je to podozrivý výživový doplnok. Opäť tu máme zo pár otázok. Prečo si myslíte, že budete potrebovať výživové doplnky? Tak toto je asi prvá otázka, ktorú by športovec, prípadne tréner, výživový poradca mal vedieť zodpovedať. Takisto, či má zmysel tie výživové doplnky užívať, aký je za tým ten motív, tá psychológia, čo tým vlastne chce ten samotný športovec dosiahnuť. No a v neposlednej rade je tam tá otázka, že či tie výživové doplnky, ktoré užíva, naozaj fungujú. Teraz by som vám chcel predstaviť prípad, ktorý sa teda stal na Slovensku. Športovec Daniel Končal je náš teda úspešný volejbalista a na ňom sa najlepšie asi predstaví, že prečo je s tými výživovými doplnkami problém. Tento hráč sa kvalifikoval na majstrovstvá Európy vo volejbale
bol to vlastne vrchol jeho kariéry a na týchto majstrovstvách bol otestovaný. A keď ja som sa teda s ním osobne stretol a keď išiel na tú kontrolu, tak tam išiel so 100% sebavedomím, že sa nemôže nič stať, pretože nič vedomé neužil, ale teda čuduj sa svete, stalo sa, že sa mu vo vzorke moču našiel 19 norandrosterón, ktorý teda patrí medzi steroidné látky. Takže v prvom okamihu to bol pre neho šok, lebo si nevedel vysvetliť, ako sa táto látka mohla dostať do jeho tela. No a potom, keď sme začali teda vyšetrovať a on sa začal zamýšľať nad tým, že kde by, odkiaľ by to mohlo pochádzať, tak si začal dávať dokopy svoje výživové doplnky a teda prišiel na to, že zrovna pre tou súťažou zmenil teda značku jedného výživového doplnku, ktorý si zakúpil v kamennej predajni v Poluse. Čož máme tiež my ako jedno odporúčanie, že keď kupovať výživové doplnky, tak radšej v kamennej predajni, v regulárnej predajni a nie cez internet z nejakej čínskej stránky. No a postup bol ďalej taký, že on teda si dal sám na svoje náklady tieto výživové doplnky natestovať. Bola tu spolupráca aj s Medzinárodnou volejbalovou federáciou, ktorá si nezávisle od neho z tejto predajne tie doplnky tiež nakúpila a dala ich ho testovať a teda výsledok bol, že naozaj tá kontaminácia alebo ten steroid pochádzal z tohto výživového doplnku. Ak si správne pamätám, tak to bol kreatín, čo je teda celkom bežný výživový doplnok, ktorý športovci užívajú. Len problém bol, že aj napriek tomu, že sa v tomto prípade jednalo o neúmyselné použitie, ten športovec je zodpovedný tak či tak. Keby sa toto nepodarilo dokázať, tak by dostal štvoročný dištanc, vzhľadom na to, že takýmto spôsobom bolo preukázané neúmyselné užitie tejto látky, tak ten trest bol znížený teda na 9 mesiacov, ale život športovca to teda zasiahlo do výraznej miery. A na záver už máme iba teda zo pár možno odporúčaní, alebo aké veci si pri tých výživových doplnkoch všímať. Samozrejme, keď je na etikete uvedené, že to obsahuje steroid, testosterón a podobne, tak nie je vhodné ten výživový doplnok užívať. Takisto sa veľakrát stretávame so značením, že to je 100% prírodné. Taká vec vo výživovom doplnku neexistuje, lebo áno, však ako kde by sa to tam asi prírodne vyskytlo. Takisto patentové zmesy, zaručená, zázračná zmes niečoho, čo vlastne nie je pomenované. Veľakrát na tej etikete býva iba napísané, že patentovaná zmes niečoho, čo vlastne nevieme, čo je. Takisto tam býva veľa extraktov z nejakých rastlín. Pod pojmom extrakt tiež nevieme, čo to presne obsahuje, takže toto je ďalší problém, prečo nevieme posúdiť, či je ten výživový doplnok v poriadku alebo nie. Potom sú niektoré také výstražné znamenia, keď to obsahuje zlúčeniny, ktoré končia na ol, diol alebo sten, tak je veľká pravdepodobnosť, že to je buď stimulancium alebo anabolický steroid. Takisto, ak niektorý výživový doplnok sľubuje, že vám zázračne vylieči nejaké ochorenie alebo že je dokáže predísť, tak tiež je to mylné tvrdenie. Najnovší vedecký objav, s tým sa teda tiež dosť často stretávame, dokonca marketing tých výživových doplnkov je byť tak správený, že tá stránka je vytvorená, kde je možno aj 50 spokojných recenzentov a klientov, ktorí teda naozaj potvrdzujú, že nič lepšie v živote nenašli. Najväčší extrém, čo sme zatiaľ mali, bol výživový doplnok, ktorý spôsoboval až 10 kg stratu tuku a zároveň 10 kg nabratie svalovej hmoty bez toho, aby športovec cvičil. A marketing bol toho úžasný, boli tam asi 10 lekári, profesori z Harvardu, z Oxfordu, ktorí na tom pracovali a podporili to, takže to na prvý pohľad teda bola tiež teda dobrý marketingový ťah na ľudí. Takže na to si naozaj treba dávať pozor. Kolegovia z Austrálskej antidopingovej agentúry vytvorili tzv. ABCD klasifikáciu výživových doplnkov, kde sa snažili nie samotné výživové doplnky, ale ich zložky rozdeliť do 4 kategórií, ktorých sa dá potom trošku lepšie orientovať. Nebudem to akože hovoriť nejak do detailov, len aby ste vedeli, že také niečo existuje, je to aj na našej stránke, takže ak by to niekoho zaujímalo, kľudne si to môže pozrieť. Tá kategória A sú výživové doplnky, ktoré jednak sú ich použitie je schválené a prípadne ich užívanie má naozaj nejaký reálny význam, ktorý nie je v podstate potvrdený iba nejakým subjektívnym dojmom, ale objektívnou vedeckou štúdiou. Takže patrí tam jontové nápoje, športové gely, proteíny, potom minerály, probiotika a tak ďalej.
B kategória vyžaduje ďalší výskum. To, že niekto tvrdí, že keď niečo obsahuje kurkumín alebo kvercetín, sú to všetko látky teda prírodnej povahy, ale či to naozaj ovplyvní športový výkon, zatiaľ vedeckou štúdiou dokázané nebolo, takže ten ďalší vedecký, tá ďalšia vedecká analýza je tam stále potrebná. A potom máme C kategóriu, kde je minimálny dôkaz o tom, že tieto doplnky fungujú, ale stále sa bavíme o športovom výkone, nie o prevencii niektorých ochorení. No a potom je D kategória, to sú tie zakázané, ktoré obsahujú zakázané látky. Samozrejme, keď niečo obsahuje androstendión alebo iné steroidy, tak je s tým veľký problém. Takisto sa stretávame s prekurzormi rastových hormónov, ktoré aj na Slovensku boli vo veľkom distribuované, takže na to treba dávať pozor. V tomto roku sme mali pozitívny prípad s hygenamínom, čo je neselektívny beta-2 agonista, ktorý je trvalo zakázaný. Bol to prípad v kulturistike, tiež tam bol pozitívny nález na túto látku, ktorá bola aj uvedená na výživovom doplnku, takže niekedy tam tá látka aj napísaná je, takže len na športovcovi, aby si to teda potom skontroloval.